Základná umelecká škola Spišské Podhradie uvádza rozhlasovú hru Anžely Nanety Agátka, Líška a čierny muž, ktorá vyšla vo vydavateľstve Fama Art v Spišskej Novej Vsi v roku 2020. Nepláč, prosím. Mama plače s rukami skríženými na stole. Dievčatko ju pohladí po hlave. Mama neprestáva plakať. Tvár si schováva do dlaní. Mami, pozri, už odišiel. Mama vzliká. Opiera sa o stôl a oči skrýva v dlaniach. Po chvíli zodvihne tvár. Je opuchnutá od plaču. Ak budeš plakať, odídem aj ja. Dievčatko si vzdychne a odchádza za Líškou. Čo sa stalo? Vrátil sa čierny muž? Áno. Líška nemá meno. Volá sa jednoducho Líška. A hotovo. Pohodlne s vystretými labkami si vylihuje na zemi. Líšky nezvyknú ležať v tejto polohe. Snáď iba líšky, ktoré nosívajú ženy ovisnuté okolo krku, aby boli krajšie. Vysvetlila jej to mama. Stretli sa jedného dňa na trhu. Na starom pulte sa váľalo veľa rôznych kožuchov. Líška úprene hľadela na dievčatko a žmúrkala sklenenými modrými očami. Agátka sa od nej nevedel odtrhnúť. Kúpme ju. Líška neprestávala civieť. Darmo sa Agátka snažila pozerať inam, všetko márne. Líščie oči ju neustále priťahovali. Konečne Agátka všetko pochopila. Líška ju chce. Kúpme ju, prosím. Nuž mama Líšku kúpila, aby si ju položila na nový kabát. Bolo jej celkom dobre. Pokojne si hovela v maminej skrini na kabáte a dievčatko ju navštevovalo každý deň. Jej kožuštek bol mekulinký. Voňal maminou vôňou. Preto ho Agátka často hladila a túlila sa k nemu. Jedného dňa, keď musela zostať sama doma, opýtala sa mami, či si môže vziať Líšku do svojej izby, aby mohli byť spolu. Ďakujem. Už som sa v skrini príšerne nudila. Ahoj, Agátka. Môžeš ma volať Líška. A sadni si ku mne bližšie. Agátka si teda sadla k Líške na malý koberček a tá jej hneď začala rozprávať svoj príbeh. Porozprávam ti príbeh z ďalekého krásneho lesa, plného stromov, zvierat a vtákov. V ňom som sa narodila. Nádherné miesto a úžasný život. Jedného dňa sa však objavili poľovníci so psami a začali všade sliediť. Koľko priateľov bolo vtedy zabitých. Zajacov, srncov a diviakov. Lenže ja, Líška, som prefíkaná. Prefíkanejšia ako všetci tí nafúkaní poľovníci. Až raz snežilo a ja som už tretí deň nenašla nič pod zub. Vtedy vietor priniesol k môjmu nosu slabú vôňu dymu. Vyšla som z nory a uvidela som ho. Stál pri ohni a niečo varil. Stál pri ohni? Kto? Čierny muž. Jaj. Zakradala som sa veľmi pomaly. Dookola som videla pohádané nejaké kosti a odrazu cvak! Strašné, len si predstav. To cvakla pasca. Položil ju tam on? Mám pravdu? Presne tak. Položil ju tam on. Bola schovaná v snehu? Schovaná v snehu. A čo bolo potom? Potom? Nuž, stala som sa kožušinovým golierom na kabáte jeho manželky. A keď ju už omrzel, bola som koberčekom pri posteli jeho céry. A potom... Potom? Keď som omrzela aj dceru, hodili ma do veľkého vreca a ocitla som sa na starom trhovisku. Tam som ťa našla ja. Máš pekné modré oči, priateľka. Povedala nežne Agátka a pohľadila kožušinku. Povedz mi, prosím, čierny muž z lesa je ten istý, ktorý ubližuje mojej mame? Čiernych mužov je veľa. Sú všade okolo nás. Svojich čiernych mužov majú ryby, psi aj vtáci. A líšky, aj tie ich majú. A čo mami? Áno, veľmi často aj mami. On nie je stále taký
čierny, býva aj farebný. Raz je oranžový alebo červený a vtedy mi prinesie cukríky. Alebo je zelený, či dokonca azurovo-modrý. To je moja obľúbená farba. Keď je azurovo-modrý, vtedy je k mame veľmi milý. Viem. Potom odrazu zmení farbu a začne kričať. Mama plače a všetko okolo je odrazu tmavé. Ako tvoja pasca, ktorú si pod snehom nevidela. Žiaľ, presne ako vravíš. Nesmieš na to myslieť, Agátka. Líška sa díva a vidí, že Agátke je do plaču. Ak chceš, porozprávam ti rozprávku z lesa. O, áno. Poznám veľa rozprávok o lese, lebo les, v ktorom som žila, bol plný príbehov. Všetci ho preto volali rozprávkový les. Milá moja, v takom lese nájdeš príbehy na každom kroku. Visia na konároch, pohojdávajú sa na pavučinách, alebo iba tak, ležia medzi koreňmi stromov, v kalichoch kvetov, na listoch a v horských studničkách. Zaiste je to krásne. Kto píše lesné rozprávky? Nuž, nepíše ich nikto. Obyvatelia lesa totiž nevedia písať, ale všetci ich vedia rozprávať. Len si to predstav. V mojom lese nenájdeš nikoho, kto by nepoznal nejakú rozprávku. Všetci túžia iba po jednom, aby ju mohli niekomu vyrozprávať. Ako sa môžu prilepiť na konáre stromov? Ako? Nuž, rozprávky vznikajú z hlasu a hlas je vlastne vzduch. Je všade, prúdi a hýbe sa. Pozri, raz hore, potom zasa dolu a takto sa točí a krúti a roznáša rozprávky všade dookola. A čo zvieratka, ktoré sú nemé? Nemé? Napríklad ryby. Aj ryby rozprávajú rozprávky. Ryby nežijú v lese. A čo pavúky? Pavúky vedia rozprávať rozprávky? Samozrejme. Aj pavúky to sú len rozprávači. Milujú príbehy. Dlhé, predlhé ako siete, čo tkajú. Sú dlhočízne. Ako sa rozprávajú pavúky? Je to zložitejšie. Niečo, čo pavúky utkali, sú ako struny na husliach a tie rozprávajú naozaj krásne. Ale ak ich chceš počuť, musíš byť veľmi ticho. Veľmi rada by som si ich rozprávku niekedy vypočula. Neviem, Agátka. Pavúčie rozprávky bývajú veľmi smutné. Myslím, že najkrajšie rozprávky rozprávajú sťahovavé vtáky. A potom ešte... líšky. Musím priznať neskromne. Ozaj, aby som nezabudla, priam povestné sú ešte plchy. Poznáš tie malé zvieratá? Ak nejaký plch povie, mal som prekrásny sen, chcete počuť, čo sa mi snívalo? Tedy všetci berieme nohy na plecia. Prečo? Pretože ich sen trvá skoro 6 mesiacov, ako ich spánok. Prečo ma nevezmeš do rozprávkového lesa? Tvoj domov je tu. Tu bývaš. Máš pravdu. Môže to byť aj tvoj domov? Áno. Teraz je to aj môj domov. Bývame v ňom spolu. Líška a Agátka trávia spolu v malej izbičke veľa času. Agátka je so svojou priateľkou šťastná a už sa nebojí čierneho muža. Nemá strach z jeho návratu k mame. Nebojí sa škaredých snov. Žiaľ, sú aj dni, keď Líška zosmutne. Agátka má strach, či sa náhodou nechce vrátiť do svojho rozprávkového lesa. Nepýta sa priateľky, čo ju trápi, ale jedného dňa už nevydrží. Má Líšku veľmi rada. Chceš sa tam vrátiť, však? Ani náhodou. Tak povedz, prečo vzdycháš? Pretože by som sa rada zodvihla zo zeme a postavila sa na nohy. Agátka je šťastná, lebo jej priateľka Líška nechce odísť. Rozmýšľa, ako by jej mohla pomôcť. Mám to. Vezmem ťa k pánovi Vincenzovi. Pán Vincenzo je obuvník a veľkou ihlou zošíva kožené topánky. Agátka chodieva za ním vždy, keď potrebuje pomoc. Dnes sa však za pánom obuvníkom vyberú dve priateľky. Vitaj, Agátka. Čo môžem pre teba urobiť? Pán Vincenzo, moja priateľka Líška je už veľmi unavená. Stále iba leží na zemi. Chcela by sa postaviť na nohy.
Pán Vincenzo vezme líšku do rúk, pozorne si ju obzerá a povie. Dobre, myslím, že by som to mohol zvládnuť. Pomôžem jej. Zastav sa u mňa o niekoľko dní. Neboj sa, líška, prídem skoro. Keď sa vrátim, pôjdeme spolu na prechádzku. Pán Vincenzo naplní brucho líšky slamou a zašije ho. Potom zašíva labky, chvost a keď sa Agátka vráti, líška je už pripravená. Už sa nemôžem dočkať, kedy sa poprechádzame. Čo si to vedieš? Takého psa som ešte nevidel. To nie je pes, je to líška. Líšky sú nebezpečné. Musia byť v klietke, nie na vôcke. Tak vidíš, nikto ma tu nemá rád. Asi bude lepšie, keď sa vrátim do lesa. Pane, čo ste spravili tomu dieťaťu? Prečo plače? Opýta sa prísnym hlasom strážnik a vyťahuje z vrecka zápisník s pokutami. Vraj líška. Ty si líška? Prečo to zviera nemá náhubok? Mala by byť v klietke, v zoo. Pán strážnik, líška je moja priateľka. Chceli sme sa iba poprechádzať. Prečo vlastne plačeš, dievčatko? Pretože moja priateľka líška sa chce vrátiť do lesa rozprávok. Má pravdu. Les je pre líšky najvhodnejším miestom. Tam by mali žiť. Les, o ktorom hovoríme, je ďaleko? Počúvaj, líščia kamarátka, nevymýšľaš si? Všetci vedia, že líškam sa nedá veriť. Sú to klamárky a zlodejky. To nie je pravda. Líška je moja priateľka. A rozprávkový les existuje. Rozprávala mi o ňom. Dobre. Upokoj sa, dievčatko. Opakujem. Pekne a rýchlo sa vrať do svojho lesa. Toto nie je miesto pre líšky. Vidíš, Agátka, bude lepšie, ak odtiaľto odídem. Tu ma nikto nechce. To nie je pravda. Líška vie veľmi dobre, že Agátka ju má naozaj rada a že je naozajstná priateľka. Preto ju nikdy neopustí. Bude s ňou stále a vyrozpráva jej ešte veľa príbehov. Až kým sa mamka nevráti? Až kým sa mamka nevráti. A čo v posteli, keď pôjdem spať? Aj v posteli, keď pôjdeš spať. A čo ak sa vráti čierny muž? Ja sa čierneho muža nebojím. Čierny muž sa vrátil. Kričal. Mamka opäť plakala a Agátka sa schovávala s líškou v detskej izbe. Potom čierny muž schmatol líšku za chvost a búchal ňou o zem, až kým sa chvost neotrhol. Bolí ťa to? Nie. Neboj sa, pán Vincenzo ti ho opraví. Ja viem, ale aj tak si myslím, že bude lepšie, keď sa vrátim do lesa. Pôjdem s tebou. Si istá? Áno, celkom istá. Nechcem tu zostať s čiernym mužom, ktorý trápi mamu a tá stále plače. Je noc a všade je ticho, keď Agátka a líška vychádzajú po špičkách z domu. Pst, pôjdeme tadiaľto. Myslím, že les rozprávok je niekde tam tým smerom. Cesty sú v takúto neskorú hodinu opustené a málo osvetlené. Ale ani Agátka, ani líška nemajú strach. Odrazu stretnú kocúra, samotára. Mohol by si nám povedať, či táto cesta vedie do lesa rozprávok? Ja som mestský kocúr a v meste nie je veľa lesov. Okrem toho, čo sú to rozprávky, sú na jedenie. Ty nepoznáš rozprávky? Nikto ti ich nikdy nerozprával? Keď chceš, môžeš ísť s nami. Tuto líška ti jednu z nich vyrozpráva, však? Áno, prečo nie? Nuž dobre, volám sa Izidor. Odprevadím vás, noc je aj tak ešte veľmi dlhá. Agátka, líška a Izidor kráčajú ďalej. Blízko veľkých čiernych nádob s odpadkami nájdu bábiku v roztrhaných šatách a bez ruky. Ahoj, mohla by si nám ukázať... Bábika má hlások taký slabý, že ju takmer nepočuť. A vyzerá veľmi vystrašene. Ja nič neviem. Chceli ma odhodiť tam do tej strašnej tmy. Len si to predstavte. Vypadla som im na zem. Ale zajtra. Ach, chudierka. Ja sa volám Valentínka. Ak chceš, poď s nami do lesa rozprávok. Chcem ísť s vami. Aspoň neskončím v odpadkoch.
Priatelia kráčajú pekne spolu a zastanú v akejsi záhrade. Agátka už je veru unavená a ospalá. Prečo si nesadneme na túto lavičku? Líška nám môže vyrozprávať rozprávku. Keď si oddychneme, poberieme sa ďalej. Dobrý nápad. Líška sa schúlila na lavičke. Agátka si položila hlavu na jej brucho, Izidor si ľahol k Agátkyným nohám a Valentínka sa k nemu pritúlila. Rozprávaj, prosím. Dobre teda, mali by ste vedieť, že v rozprávkovom lese žil raz jeden muž. Líška rozprávala. Príbeh taký krásny a taký dlhý, že priatelia ani nezbadali, že ich svojim jemným zamatovým plášťom prikryla noc. Dokonca aj mesiac, ktorý práve v tej chvíli prechádzal ponad záhradu, sa odrazu zastavil a načúval. Len si predstavte, zostal stáť na jednom mieste, počúval a celkom zabudol na svoje nočné putovanie. Nasledujúce ráno, či skôr predpoludne, lebo slnko už bolo poriadne vysoko, sa Agátka zobudila vo svojej posteli a obzerala sa okolo seba. Priateľka Líška ležala na koberci ako vždy. Valentínka na polici spolu s ostatnými hračkami a kocúr Izidor sa vyvaľoval na balkóne a vyhrieval sa na slniečku. Agátka vstala, pomaly vošla do kuchyne a uvidela tam mamu, ako s ockom pripravujú raňajky. Bola nedeľa. Dobré ráno, spachtoška. Mala som veľmi dlhý sen. Snívalo sa mi, že si sa premenil na čierneho muža, bil si mamku a ona veľmi plakala. Líška mi rozprávala rozprávky. Veľa rozprávok. Potom pán Vincenzo zašiel líšku a museli sme spolu ujsť. Zaspali sme v záhrade. Boli tam s nami aj Izidor a Valentínka. Naozaj? To bol naozaj strašný sen. Ako sa skončil? Skončil sa tak, že líška mi rozprávala jednu rozprávku. Veľmi peknú, ale už si nespomínam akú. A čo ja? Zostal som čierny? Alebo som sa zmenil na dobrého muža? Opýtal sa otec a pohľadil dievčatko po vlasoch. Neviem, sen sa skončil. Povedz, ocko, čierni muži naozaj existujú?